Naopak Švédsko okrem neuveriteľných úspechov v medailách majú pri presilovkách najlepšiu obranu. V čom je každá krajina v hokeji najlepšia? V tomto videu som si zozbieral 16 najlepších krajín sveta v hokeji a našiel som jednu vec, v ktorej je každá krajina v hokeji najlepšia. Začneme Nemeckom. Nemecko má jedno z najlepších využívaní presiloviek zo všetkých krajín. Napríklad na majstrovstvách 2024 ich zvládlo využiť najviac na celom svete, a to až 33%, takže každú tretiu presilovku, a na predošlých majstrovstvách tiež bývali na popredných priečkách. Naopak Švédsko okrem neuveriteľných úspechov v medailách majú pri presilovkách najlepšiu obranu. Až 95% presiloviek zvládnu ubrániť a všeobecne sa aj považujú za krajinu s najlepšou obranou v hokeji na celom svete. Spojené štáty americké sú zase najlepšie v majstrovstvách sveta juniorov. Za posledných 5 rokov boli až 3-krát majstrami sveta a dokopy majú od roku 2000 až 7 titulov majstra sveta a so striebrami a bronzami je to až 16 medailí. Americkí juniori podávajú neuveriteľné výkony na týchto majstrovstvách a ich rekordmanom je Trevor Zegras, ktorý má až neuveriteľných 27 bodov za iba dvojom majstrovstiev, čo je neuveriteľná štatistika. Čo sa týka Fínska, tak tí majú hlavne individuálne rekordy a úspechy. Napríklad fínsky hráč Reimo Helminen má najviac reprezentačných zápasov, a to až 331 zápasov za fínsku reprezentáciu, čo je naozaj rekord, ktorý už pravdepodobne nikto neprekoná. Takisto fínsky hokejista Teemu Selänne drží svetový rekord za najlepšiu nováčikovskú sezónu. Mal najviac nielen gólov zo všetkých, ale aj asistencií. Dokopy až neuveriteľných 132 bodov na prvú sezónu, je to neskutočné číslo a splnený hokejový sen.